Obchodná akadémia v Detve poskytuje kvalitnú prípravu v oblasti ekonomiky, obchodu, účtovníctva a obchodnej korešpondencie. Absolventi tohto štúdijného odboru sa uplatnia nielen v praxi, ale môžu študovať na vysokých školách rôzneho zamerania. Žiaci si okrem tradičného štvoročného štúdia môžu zvoliť tiež čiastočne bilingválne štúdium, ktoré im umožňuje časť odborných ekonomických predmetov absolvovať v anglickom jazyku. Okrem všeobecno vzdelávacích predmetov sa žiaci pripravujú na svoje povolanie na odborných predmetoch ako účtovníctvo, podniková ekonomika, administratíva a korešpondencia, mzdy a personalistika, úvod do makroekonómie, hospodárske výpočty a štatistika a mnohé ďalšie. Ekonomické predmety sa vyučujú v odborných učebniach vybavených moderným softvérom a hardvérom, ako aj interaktívnymi tabuľami. Na predmete administratíva a korešpondencia sa žiaci pripravujú v programe ZAU, učia sa písať všetkými desiatimi, ako aj štylizovať obchodné a osobné listy. Tí najšikovnejší dosiahnu aj vyše 300 úderov za minútu a môžu absolvovať štátnu skúšku spísania na počítači a obchodnej korešpondencie. Účtovníctvo ako jeden z nosných predmetov školy vyučujeme prostredníctvom obľúbeného slovenského softvéru CROSS, ktorý zahŕňa programy pre jednoduché, podvojné a mzdové účtovníctvo. Úspešní maturanti získavajú po ukončení štúdia z týchto programov certifikát. V školskom vzdelávacom programe sa snažíme prepájať teóriu s praxou a ponúkame zážitkové učenie prostredníctvom programov Junior Achievement či práce v cvičnej firme, kde si žiaci skúšajú prácu na rôznych pracovných pozíciách. Škola používa moderný e-learningový portál s vlastnými učebnými materiálmi. Novinkou v školskom vzdelávacom programe je hospodársky týždeň, počas ktorého žiaci diskutujú s odborníkmi z praxe, navštevujú úspešné podniky v okolí a snažia sa viesť vlastný podnik s cieľom doviesť ho k čo najlepším ekonomickým výsledkom. Okrem cvičnej firmy absolvujú žiaci tiež mesačnú odbornú prax vo firmách v regióne. Aj vďaka týmto skúsenostiam si potom ľahko nájdu uplatnenie na ekonomických pozíciách v priemysle, obchode, službách, bankovníctve, cestovnom ruchu či poisťovníctve. Základy zo školy, z obchodnej akadémie mi pomohli pri začínaní v tejto práci. Dobré základy teda som mala. Zo osobného hľadiska si myslím, že mi tá škola dala veľmi veľa, či čo sa týka zahraničia, výmenných pobytov. Pobehala som naozaj veľkú časť Európy iba vďaka tomu, že aké boli študijné výsledky alebo či bol človek zapojený v nejakých mimoškolských aktivitách. Využila som tejto pozícii naozaj všetky skúsenosti zo školy, či administratívu, korešpondenciu, práce s dobropismi, faktúrami, výdajky, príjemky. Vyskúšala som si učiť dokonca v inom účtovnom programe, ako sme sa učili na škole, keďže tá škola mi dala dobré základy. Bolo to naozaj jednoduché prejsť na úplne iný štýl účtovania. Taktiež mi to pomohlo v jazykových zručnostiach, práce s ľuďmi. Takže ja som spokojná s výberom školy, určite dala mi mnoho. Maturitné vysvedčenie otvára žiakom tiež cestu k úspešnému štúdiu na vysokých školách. A to nie len ekonomického zamerania. Tí najodvážnejší prevádzkujú aj svoje vlastné úspešné podniky. Moje meno je Marian Líška a vyštudoval som obchodnú akadémiu v Detve. Z obchodnej akadémie som neskôr pokračoval na vysokú školu do Zvolena, kde som si už počas štúdia založil reklamnú agentúru. Momentálne sídli reklamná agentúra v Banskej Bystrici a staráme sa prevažne o malých a stredných podnikateľov v tomto regióne. Obchodná akadémia je skvelá voľba, nie len v tom prípade, keď chcete podnikať, ale ak sa chcete dobre pripraviť do života v oblasti manažmentu, financií a obchodu. Myslím si, že dôležitým prvkom alebo činiteľom na obchodnej akadémie sú učitelia. Naozaj všetci sú erudovaní, všetci sú odborníci, všetci učia veľmi profesionálne a odborne. No a ďalšie tie činnosti, ktoré teda súvisia s výchovno-vzdelávacím procesom alebo teda s aktivitami mimo tohto procesu, sú rôzne účasti na projektoch, ktoré sú v rámci aj osnov, aj vlastne v rámci rôznych tých projektov, tých víziev. Žiaci dostávajú počas štúdia príležitosť zapojiť sa do mnohých zaujímavých aktivít a projektov, ako sú vedomostné súťaže, olympiády, športové turnaje či krúžky. Veľké úspechy získavajú naši žiaci na veľtrhu cvičných firiem, celoslovenskej súťaži Veľvyslanectvo mladých, spracovanie informácií na počítači a mnohých ďalších.
Každoročne na jeseň absolvujú žiaci 2 až 5 týždňovú odbornú stáž v partnerských školách v Nemecku, Veľkej Británii a Českej republike. Stáž slúži predovšetkým rozvoju odborných a jazykových kompetencií. Jej dôležitou súčasťou je však aj spoznávanie nových krajín a kultúr. Každý úspešný absolvent získava certifikát Europass Mobilita, ako aj doklady ECV, ktoré slúžia na prenos kreditov v odbornom vzdelávaní a príprave, nadobudnutých počas zahraničnej mobility. Okrem odborných stáží realizuje škola projekty zamerané na mládežnícke výmeny v Norsku, Taliansku, Nemecku či Slovinsku. Zároveň je obchodná akadémia najúspešnejšou školou na Slovensku v rámci programu Euroškola, ktorý organizuje Európsky parlament. Našim žiakom sa už 8-krát podarilo zasadnúť do poslaneckých lavíc Európskeho parlamentu v Štrásburgu a rokovať s rovesníkmi z celej Európskej únie o témach, ktoré spájajú celú Európu. Výrazne podporuje výučbu cudzích jazykov. Žiaci majú možnosť absolvovať bezplatné jazykové kurzy vo Veľkej Británii či Nemecku. Na hodinách angličtiny pomáhajú každý rok asistenti z USA, Indonézie, Brazílie, Malajzie, Nemecka, Tajvanu či Fínska. Okrem maturitného vysvedčenia získajú absolventi certifikáty zo vzdelávacích programov Junior Achievement, manažmentu osobných financií, bezplatný jazykový certifikát ESOL z angličtiny, medzinárodný počítačový certifikát ECDL, certifikát z účtovníctva CROSS, certifikát o ekonomických kompetenciách z práce v cvičnej firme a medzinárodný certifikát Entrepreneur Skills. Obchodná akadémia je regionálna škola, ktorá ponúka žiakom kvalitné vzdelanie, s ktorým nájdu naši absolventi uplatnenie nielen v regióne či na Slovensku, ale tiež v rámci voľného trhu Európskej únie.